Ja som s veľkou radosťou privítal informácie typu, že prakticky skoro 90% priestorov, ktoré ste si mali možnosť prejsť aj vy, bude sprístupnených pre verejnosť. Budú tam všetky predpoklady na rôzne aktivity kultúrneho, prípadne iného umeleckého razenia. A tento hrad, keď bude definitívne dokončený tak, ako je to naplánované, bude čímsi, kde každý rád príde a myslím si, že to bude také, nazvem to až putnické miesto takého Slováka, ktorý príde a chce v Bratislave na Slovensku si niečo pozrieť. Opäť mňa táto stavba zaujíma aj z hľadiska ekonomického, pretože je to stavba, kde len na rekonštrukciu tohto samotného hradného objektu, toho hlavného, sa ráta so sumou viac ako 1 miliarda korún, čo je pochopiteľne suma, ktorá má takisto význam z hľadiska hospodárskeho rastu. Je pred nami vážne rozhodnutie, ktoré ja budem podporovať, aby sme v budúcich rokoch vyčlenili ďalšie finančné prostriedky, pretože momentálne je pokrytá finančne len rekonštrukcia tohto hradného paláca. Veľmi je naozaj obdivuhodné, že padlo rozhodnutie, aby vo vnútri tento hradný palác vyzeral presne tak, ako vyzeral v čase tej najväčšej slávy, to znamená v druhej polovičke 18. storočia, teda v časoch, kedy sem chodila pravidelne Mária Terézia a potom jej syn Jozef II. A to bude niečo, ak sa to podarí naplniť aj, ako mi povedal pán predseda, nábytkom a vôbec zariadením z tohto obdobia, tak to bude čosi neopakovateľné na území Slovenskej republiky. Budem podporovať zámer pokračovať v rekonštrukcii Bratislavského hradu, tak ako sa bude dať, a ak takéto návrhy prídu do štátneho rozpočtu, budem to veľmi u ministra financií presadzovať, hoci samozrejme tých priorít je veľmi veľa, ale bola by hrubá chyba, keby sme hrad nedokončili. Jednoducho je to čosi, kto má vzťah k takýmto veciam, musí uznať, čo je neopakovateľné. Je to projekt obrovského rozsahu, naše sa to významné archeologické nálezy. Toto všetko jednoducho dohromady mňa osobne presvedčilo, že musíme to podporiť za každú cenu, nájsť niekde peniaze a urobiť z toho jedno putnické miesto pre Slovákov.